Zdravím, vítám vás při dnešním díle chili testu. Dnes budeme testovat dvě velké papriky, aj verde, poslané od Maťa. Jsou to velké 40 gramové aj. Taký tvar podobný například na aj bubu, co jsme testovali minulý rok. Kterou chceš? Například? Je to Capsicum Baccatum. Palivosť nebude zrovna nejak extrémna. Ale o odrodách AI sa ví, že sú to odrody vysokovýnosné, veľmi vysoké, nemajú problém do 2 metrů dorastať. Asi tak to vypadá. Veľmi semenaté. Dužina hrubá. Bude zaujímavá. Nevím, či to nebude chutit jako brety. Aj verde. Takže jak na trikrát. Já to dám naraz. Dobrou chuť. Taká kyselková. To je akutného aj. On ti říkal, že to je také netradičné. Semenka tam je. Když chceš, tak trošku vytras. Bude robit žalobu bordel zas. Šťavná, to je strašně. Hodně vodná ta paprika. Cítí tam takú jakoby priemyselnú chuť. Ty chvilko. To co bylo, hej. Co? Nepustilo ma to. Poď sem. Počkej. Nezvládáš to? Ne, fakt. Normálne sa mi zavrel krk, keď som to chcel zhutnúť. Ale nezvyk. Není zvyknutý na bakatu. Hej, to tam nebudeš dávať chlapč. Poď sem. Počkej. Podľa mňa chutná paprika. Chutnejšie ako aj buba. Aj buba mala takúto podobnú chuť. Ale trošku... Jak tú chuť, popísať? Ja by to nazval takú priemyselnú chuť. Priemyselná, že si predstavte proste syntetiku. A tá chuť, to je taká chuť. Není to zlé, ale je to iné. Pálivosť trošku v ústach. A je slabé. No je, ale tretí paprička v rade to už. Takže optimum 2, jo? Pamatuj si, že optimum 2. Testeris. Bakata sú odrody z Južnej Ameriky, kde nemajú problém dorastať do dvoch metrů úplne bez problému. Oni majú problém s nasadzovaním kvetu. Vedia veľmi dobre zaplodiť, ale není u nich absolútne problém tí kvety zhodiť. Len tak ze srandy. Takže bakata aj konkrétne už taká väčší výzva pre tých pestovateľov, keď nechcú mať len dve papriky napríklad. No co, už si v poriadku? Jo, len ten krk mi to dáva zežrať. Stahuje ti to krk? To je zaujímavé. Chuťová je taká polosladká. Šťavnatá hodne. Hodně vody má v sebe. Šťavnatá je, to pokoj. A zavrelo by to krk nehorázy, na chvíľu. Nerozkúsal si to asi dobre, že? No, rozkúsal. Tak potom je. Potom veľké množstvo asi. Je to možné. Chutná paprika. Aj odporúčam. Sú veľmi chutné odrody, napríklad aj lemon drop, napríklad.
veľmi chutná, alebo aj huba je tiež ešte chutná. Tu sa pestoval minulý rok. A celkom vysoký výnos. No mňa už palivo zabrznila. Ja som si pretrel dosť, takže... Popisuj trošku aj ty. Jakože chuťo veľmi dobré, fakt. Taká sladko-kyslá chuť, no. Šťavnatá paprika, fakt. Ale... Ty si to čo nedojedel? Ne. Aj. Je to na mne moc, co chceš? Nechaj ma. Je, no, má to 40 gramov. Za mňa áno, ja súhlasím. Výborná. Chuťovo veľmi dobrá. Fakt. Dobre. Škoda, že to nedojedel. Nekompletný test, ale nevadí. Tak. Ďakujem ti za vzorku. Aj odporúčame. To veľmi dobré. A my sa vidíme na budúci, takže čím zdar.